Čaute ľudia, dneska Toddy Day. Nový back. Je tu so mnou Kaser. 501. Je tu so mnou Nikdo. 503 a Juro. Môže mi za S. Cabrio. Ako sa cítiš, čo nám povieš? Cheba na točky kokot, ja ani jedno zaberiem urdu. Chcem mi šťať ako kokot, kámo, už hodinu to držím. Chcem mi strať. Ani ma nenatáčaj, rozjebali sa mi gaty. Čo mu ver? Ne, techno a kokot dneska. Chud na jedno, kámo. Ani ja, ale... Ktorý track sa najviac tešíš hrať? Svoj? Žiadny. Ne, môj. Kámo, temnej soud. Ktorý track sa najmenej tešíš hrať? Ani nepočul. Nedostanú od Hardrika. Nepočul by sme ho upustili. No? A kde? Zozadu či skade? Neviem tam. Ja som reper Vixi, my sme reperi Bratranci. Nie. Jaj. Striko Dionis. Čau. Si dneska na Toddy Day. Som. Na aký track sa tešíš najviac, ktorý zahráš? Lifestyle, komisár lifestyle. Vychádzam, keď je noc, keď je lights out. Nie som high, iba troll ako Hamza. 501, môj hood, máme high ground. Na ktorý sa tešíš najmenej? Na to, keď prestanem hrať. Tomu ver. Ahoj. Ahoj. Si Pálo z Novej Back. Aký je tvoj najobľúbenejší track, ktorý dneska hráš? Max Payne. Máš pomalený svet, jak Max Payne. Ale za to necítim toľko pain. Je pravda, že si najbohatší človek na svete? Takže čaute ľudia, momentálne sa nachádzam v Kalifornii, takto si tu dávam do tela. Ukazuje 11 hodín a o 11. nehráme my, akurát končíme, ale začína Delirium. Jasné. A super schopnosť. Oh my god! Jaká žirafíňa. Keď sa zajebávaš s šajkou, tak aké to je? Kde si, že intimný? Intimita. Kde začína? Tu? Krásny krk. Podľa mňa Československo má talent už ísť do krku. To všetko, čo som chcel. Pôjde mi to sem, zase neviem, čo sa deje. Zase všetko fucked up, pri mne moja banda. Spôsobíme bordel, rozjebeme celý klub. Rozjebeme celý krip, prosím, nepozeraj na mňa. Wszystkim tym myślami musimy zabiegać,